Vítaj v Mabáku. Daný je štvorec ABCD, ktorému je opísaná kružnica K1 a vpísaná kružnica K2. Kružnicami K1 a K2 je určené medzikružie, ktorého obsah je 36 pi. Určte obsah štvorca ABCD. Dôležité pri riešení tejto úlohy je uvedomiť si, kde ležia polomery kružnic K1 a K2 a správne ich zakresliť do obrázka. Obsah kružnice K1 je pi krát jej polomer na druhú a ten polomer si zobrazíme zo stredu oboch kružníc, respektíve z ťažiska štvorca, do jedného z jeho vrcholov. Ja som si vybral bod C. Polomer 2 zobrazíme z toho istého stredu, keďže tie kružnice sú sústredné, kolmo na jednu stranu toho štvorca. Keďže v tom bode, v strede strany štvorca, povedzme CB, sa kružnica K2 dotýka tej strany. Obsah kružnice K2 bude teda pi krát polomer tejto kružnice na druhu. Keďže rozdiel obsahov oboch kružníc, teda väčšia minus menšia, je 36 pi, vyjadríme to ako vzorec. Postupnými úpravami, dosadením správnych hodnôt do každej premennej, získame Pythagorovú vetu, R1 na druhu rovná sa 6 na druhu plus R2 na druhu. Trojuholník, ktorý popisuje táto Pythagorová veta, je už čiastočne zakreslený v obrázku. Dôležité je si ešte zvýrazniť stranu dĺžky 6, čo je úsečka, ktorá ide od bodu C do stredu strany štvorca, ktorú sme si vybrali na začiatku. Túto Pythagorovú vetu normálne vypočítať nevieme, pretože nepoznáme polomery obidvoch kružníc. Avšak keď sa nad tým zamyslíme, tak je to celkom viditeľné. Vzdialenosť stredu kružnice K2, teda tej vpísanej, od ľubovoľnej strany štvorca je 6. Keď túto vzdialenosť premietneme alebo posunieme na stranu štvorca, získame tiež vzdialenosť 6, čo je jedna strana trojuholníka, ktorý je vyjadrený pomocou nájdenej Pythagorovej vety. A zároveň platí, že R2 sa musí rovnať 6, keďže vyjadruje tú istú vzdialenosť. Tento polomer 6 vyjadruje polovicu dĺžky strany štvorca, čiže ho vynásobíme dvomi a potom už len umocníme na druhu, čo dá výsledok 144. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabak rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom a kamoškám, pokiaľ vieš, že im môže pomôcť. Čau.